Ahojte. Dnes by som chcel povedať pár slov o určitej situácii v partnerstve, v manželstve. Týka sa to mužov aj žien, možno viac trochu mužov. Názov bude poldochodca a dôchodca. Polovičný dochodca a dôchodca. Čo to je? A čo tým myslím? Myslím tým mužov, trochu aj ženy, ktorí pracujú v zamestnaní 8 hodín. Ich zamestnanie nie je veľmi náročné, takže neprídu úplne vyčerpaní. A tiež nie je nejak veľmi dostatočne a dobre platené. To znamená, keď muž zarobí 800-900 tisíc maximálne eur, podobne aj žena. A po práci ten muž hrá hry, ide na pivo, pozerá telku, ide niekde s kamarátmi a proste nemá žiadne iné povinnosti. A nehľadá si nejaký ďalší zdroj príjmu. Lebo sú ľudia, ktorí pracujú aj v dvoch zamestnaniach, to už je krajná situácia, alebo dokonca robia 16 v práci, to je iné. Ale ak je muž vo veku od 20 do 60, do 50, do 60 a takto sa správa a nemá doma 3 deti, o ktoré sa stará, veľkú záhradu alebo nejaké gazdovstvo, tak je to taký poldochodca. Len jeho zamestnanie, ktoré nepokrýva dostatočný príjem a dosť. To je všetko hlavná jeho práca. Takže nebuďte polovičný dochodca, ani muži, ani ženy. Ak máte takéto zamestnanie, tak si hľadajte nejaký ďalší zdroj príjmu, alebo študujte trebárs investovanie a aj tých 50 eur z práce, aby ste mohli dobre investovať a rozmnožiť. No, takže toto je... Dôchodca máte byť po 60-ke, keď ste dlho pracoval a ste už opotrebovaní a aj tak musíte teraz pracovať, tak je to iné, ale ak ste vo veku od 20 do 60, tak nemáte byť poldochodca alebo dokonca dôchodca, ktorý ráno vstane a má pár nejakých povinností a nič iné nerobí. Takže toto je moje dnešné zamyslenie. Ak ste mladí, aktívni, od 20 do 60 rokov, pracujte a zabezpečte rodinu. Pekný deň.